vážený. Nechcem sa správať rozumne a všetkým mužom vravieť nie. A každú stredu byť v spolku žien, to nie je pre mňa, to je zlý sen. Žiť ako kvietok umelý a čakať, kým ma niekto obelí. Byť milá a dobrá, to radšej nie. Dúfam, že sa mi to nestane. A ja nie, veď žiť